Ahojte! Dneska by som sa s vami chcela podeliť o dnešnom dni, čo znamená 9.9. 9.9. je nahromadená energia deviatok a práve preto je tento deň výnimočný, pretože sa nám tu násobí energia deviatok. A o čom je vlastne dnešný deň? O čom je vlastne taká deviatka sama o sebe? Deviatka symbolizuje transformáciu. Je to transformácia, kde duchovne rastieme a uzatvárame nejaký cyklus, pretože deviatka je posledným číslom zo všetkých základných čísiel od 1 po 9 a teda deviatka uzatvára tento cyklus. Tým, že ho uzatvára, v podstate ukončuje to, čo bolo pred ním a robí ako keby také poriadky na to, aby ste si niečo uvedomili a duchovne vyrástli. Takže môžeme povedať, že dnešný deň je o tom, aby sme si uvedomili možno nejaké duchovné veci, mentálne veci a aby sme nejakým spôsobom možno mentálne alebo duševne vyrástli. A tam vlastne vzniká aj transformácia. Pretože tam, kde si uvedomíme, že je niečo zmeniť, že je niekde treba urobiť nejaký poriadok, je niekde potrebné niečo ukončiť, čo nám dobre neslúži, kde sa necítime v poriadku, kde sa necítime dobre, a kde nám to neprináša už ten úžitok, ale skôr viac tie starosti, a obavy, strachy a podobne, tak práve dnešný deň je vynikajúci k tomu, aby sme sa hlboko zamysleli, pretože deviatka hlboko myslí, hlboko sa zamysleli nad svojim životom, to, ako ho žijeme, čo tam žijeme, čo chceme ukončiť a čo si chceme ponechať do ďalšieho cyklu. Takže dnešný deň sa dá povedať, že je takým ukončovacím, transformačným v tom, že my keď niečo ukončíme, tak zároveň nám musí niečo aj začať. Respektíve vytvoríme priestor pre nové veci, ktoré k nám majú prísť, ale momentálne k nám neprichádzajú, pretože stále v tých poličkách máme kopec vecí. Ale v momente, ako tie poličky uvoľníte, vyhodíte to, čo už k životu nepotrebujete, alebo ich podarujete niekomu, komu by sa ešte zišli, vy si vytvoríte ten priestor pre nové veci, aby k vám prišli. Takže dnešný deň je ako stvorený na to, aby sme si dneska urobili poriadok, nielen vo svojej mysli, možno aj duchovne, duševne, mentálne, ale takisto, aby sme pochopili to, čo je potrebné ukončiť a aby sme to aj ukončili. Nemusíme to však ukončovať fyzicky, môžeme to ukončiť pokojne aj mentálne, len to, že si to uvedomíme. Tým, že si to uvedomíme, v mysli vytvoríme ako keby takú čiaru za tým a už všetky ostatné kroky potom budú smerovať k tomu, aby sme sa od toho oddelili a aby sme prichystali si tú poličku na tie nové veci. Aby sme sa aj my citovo od toho odtrhli, ak je potrebné sa od nejakej veci alebo od niekoho takýmto spôsobom odstrihnúť, ale to odstrihnutie vždy začína v našej mysli. Takže dneska je vynikajúci deň napríklad aj na to, aby sme sa rozhodli pre nové začiatky, ako ich chceme mať. Nemusíte zatiaľ k tomu smerovať. Stačí len mentálne na to si pomyslieť a rozmyslieť a rozhodnúť sa, ako to chcete mať vo svojom živote ďalej. No a samozrejme, keďže 9.9. je o tom hlbokom zamyslení a premyslení, je to vynikajúci dátum aj na, povedzme, meditácie alebo cvičenie jogy, pretože 9 je energická, ona sa potrebuje hýbať, ale nemusí sa hýbať veľmi stačí, keď sa hýbe prirodzeným spôsobom. Takže nemusí to byť nejaké potenie a veľké kardio, kľudne sa môžete hýbať, povedzme, jogou, ktorá vás stíši vaše myslenie a vďaka tomu stíšeniu myslenia, pretože deviatkám to veľmi bzučí v tej hlave častokrát, tak dneska je vynikajúci deň na to, aby sme stíšili vlastné mysle. A tým, že stíšime vlastnú mysel, tak si môžeme pri tom aj niečo uvedomiť. Takže ideálny čas pre robenie meditácií, cvičenie jogy a duchovných vecí. Takisto duchovné cvičenia sú veľmi prospešné pre dnešný deň. Pracujte na sebe počas dnešného dňa.
pretože energia čísla 9 podporuje váš vnútorný rast a váš duchovný život. Na to, ako som hovorila, 9 ukončuje nejaký cyklus a začína nový. Čiže vy tým novým cyklom vlastne duševne vyrastete do toho nového cyklu, aby ste ho mohli vôbec začať. Takže dnešný deň, 9 sú samozrejme aj veľmi múdre. Takže aj v práci sa vám mohlo dariť, čo sa týka zdieľaní svojich myšlienok. Možno, že aj toto video je pre vás nejakým hlbším zamyslením a možno vás podnetí k niečomu ďalšiemu, alebo si pri tom možno niečo uvedomíte. Takže aj toto video dnešné je vlastne takým tým hlbším zamyslením nad dnešným dňom. V dnešnom dni je veľká múdrosť, ale takisto aj v podstate kritika. Mohli ste sa stretávať s tým, že ľudia vám reagovali možno prchkejšie na veci, že boli zlostnejší, ráznejší, alebo rýchlejšie sa nahnevali. 9 oni vedia, že majú pravdu, takže dneska každý chce mať pravdu a máme to podporené v sebe, že ideme na tú pravdu. A tým, že 9 sú aj trošku vyhranenejšie a priame vo svojej komunikácii, tak práve preto môže vznikať aj konflikt. Alebo vás jednoducho niekto pochváli za to, čím ste prispeli do nejakej diskusie a ocení vaše hlboké znalosti v danej tematike. Takže dnešný deň, sústreďte sa na svoj duchovný rast. Ak chcete a cítite, že máte niečo pustiť, pustite to, zbavte sa toho, nemusíte sa fyzicky toho zbavovať, zbavte sa toho mentálne. Je to veľmi dôležité preto, aby ste zvládli vlastnú očistu pred novým cyklom. Takisto, ak potrebujete niekomu dávať nežistnú pomoc, tak to dávajte, pretože 9 chcú pomáhať nezištným spôsobom. Ak chcete a cítite byť, že dneska chcete byť veľkorysí voči svojej partnerke, partnerovi, niekomu, na kom vám záleží, deťom, buďte takí, pretože tá 9 vo vás pravdepodobne sa odráža v tomto sociálnejšom prevedení. Dnešný čas je veľmi dobrý čas na to, aby ste uvoľnili svoje staré zvyky. Uvoľnite všetko, čo vás ťaží. Nechajte to za sebou. Príjmite nové veci a čakajte na tie nové veci, ktoré vám naplňa tú vašu poličku. Ukončite svoje mentálne aspoň. Ak cítite, že ten vzťah nie je dobrý, že je toxický, že sa v ňom necítite dobre, skúste sa nad tým svojim vzťahom hlboko zamyslieť, že či je naozaj, že či takýmto spôsobom chcete žiť. Či ešte zvládať to, čo ten vzťah jednoducho vám viacej bere, ako vám možno dáva. Ja neviem, každý sme v nejakej inej situácii. Ak je toto váš prípad, tak sa zamyslite nad tým, že či nie je čas zdvihnúť kotvy. Zatiaľ nemusíte nič robiť. Len rozmýšľajte. O tom je dnešný deň. O rozmýšľaní. O zmýšľaní. A takisto možno dneska môžete v podstate aj inicializovať ukončenie čohokoľvek. Možno nejaké projektíky, alebo ak sa necítite dobre vo svojej práci, aj tu kľudne môžete inicializovať. Alebo minimálne sa preto rozhodnúť. Čokoľvek vo vašom živote dneska, v podstate čo vám napadne a ako to cítite, to je veľmi dôležité na to dávať, že ako cítite. Riadte sa svojim pocitom, pretože tam je tá vaša vnútorná pravda, aj ozdravenie. Tam je to, čo treba očistiť, pretože sa chce nahradiť. Takže dneska okrem toho je skvelý čas aj na uzatvorenie otvorených záležitostí, ktoré máte, akékoľvek, nech to je čokoľvek, nad čím rozmýšľate, tak to kľudne dneska môžete uzatvoriť, pretože dneska je skvelý deň uzatvoriť, aby ste začali zajtra na tom pracovať. Takže ak máte nápad, že chcete niečo zrealizovať, dneska si to rozmyslíte, akým spôsobom, pretože dneska veľmi dobre zanalizujete a zhodnotíte situáciu, akým spôsobom to chcete si nastaviť. A od zajtra už môžete pokračovať, pretože máme 10.
ktorá 10. je to vyštartovanie za tými novými začiatkami. Takže kľudne si dneska premyslite, čo chcete, ako chcete mať a od zajtra už môžete na tom začať pracovať, pretože je veľmi dobrý na to dátum. Po ukončení toho starého, ak sa rozhodnete niečo ukončiť, či už mentálne alebo fyzicky, sledujte, čo bude potom následovať. Sledujte, čo vám do života príde. Venujte pozornosť sebe aj svojmu okoliu a ak túžite alebo máte potrebu venovať svoju pozornosť potrebám druhým, tak urobte a kľudne aj nezištným spôsobom, lebo 9 sú takisto filantropistické. Takže nemusí to byť vždy len o tom, že niečo za niečo, ale 9 jednak sú priame a rázne, ale srdciari sú to obrovskí, ktorí chcú pomáhať a častokrát naozaj nežistým spôsobom. A častokrát pomáhajú veľmi dobrou radou. Takže toto máte za pár rád dneska odo mňa. A ja verím, že vám dneska ste si možno niečo uvedomili. A takisto dnešný deň môže pre vás znamenať iba čisto fyzické upratovanie. Prídete domov, začnete umývať riady, začnete umývať dlášku, začnete vysávať, robiť poriadky v skriniach, prehadzovať letné oblečenie za zimné, robiť poriadky s oblečením, niečo môžete darovať, niečo si môžete nehať. Aj toto je forma prejavenia sa 9 vo vašom živote práve dnes. Aj v telefóne si môžete urobiť poriadky. Kľudne mi napíšte dole do videa, či ste si niečo uvedomili, či sa mi niečo dneska pohlo, nejaká myšlienka, či vám možno prostredníctvom tohto videa, ako sa vám prihováram, či vám niečo napadlo a na čom by ste chceli pracovať, alebo ste si možno iba niečo uvedomili. Takže prajem vám, aby ste ukončili to, čo cítite, aby ste našli na to odvahu a aby ste sa tešili na vaše nové začiatky, alebo možno na nejaké nové projekty, nejaké nové myšlienky, nejaké nové nápady, no čokoľvek nové, čo už zajtra môžete na tom začať robiť. Alebo možno už zajtra vám príde niečo, s čím môžete ďalej pracovať. A bude to úžasné. Takže majte ešte krásny deň. Moje meno Moni Madaras, o číslach inak. A budem rada, keď sa zase vidíme pri ďalšom videu.